Čauko, no tá silná bolesť pod lopatkou môže sťahovať celý hrudný kôš, teda tá bolesť je vlastne vysoký svalový tónus, nejaký krč, možno nejaký zápal. Čiže ja by som to niečím natrel, nejakým Voltarenom, alebo si to možno skúšala. Ak to za jeden deň nepovolí, tak potom by bolo vhodné to rozmasírovať, ten stuhnutý sval. Priamo ten boľavý, u nejakého masera, alebo niekto, nech ti to rozmasíruje. A ak ani to nepomôže, tak odporúčam to napraviť. Čiže odblokovať chrbticu, hlavne v hrudnej oblasti. A následne, alebo tiež rozmasírovať banky a povolilo by to. Ale ak píšeš, že sa nevie zhlboka nadýchnuť, tak ako to riešim ja, keď má niekto takýto problém a aj bolesť pod lopatkou, tak ja to napravím, urobím dekompresiu hrudnej chrbtice, trakciou, ten klient dostane masáž, banky a keď sa zľadka postaví, zhlboka sa môže nadýchnuť a ten sval ho nebolí. Čiže ten postup je, vieš jak, skús tým krémom, potom masáž, potom napraviť, uvidíš. Alebo mi zavolaj a presne popíšeš problém, alebo sa zastav a pomôžem ti, dáme to dokopy.